Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi začať dobrou správou pre obyvateľov Šale, priľahlých obcí, ktorá bude mať presah aj na obyvateľov Trnavského samosprávneho kraja. Stojím tu pred vami s absolútne čerstvými informáciami. Pred malou chvíľou sme skončili zasadnutie zastupiteľstva Nitrianskeho samosprávneho kraja, kde z jedným bodov bola aj zmena rozpočtu, ktorá okrem iného zahrňovala aj výdavky v sume 97 500 eur, ktoré budú určené na personál do šalianskej polikliniky. Áno, dámy a páni, do Šale ideme vrátiť detskú pohotovosť, ktorá tu zanikla vypršaním licencie na jeseň roku 2024. Už tedy som jasne povedal, že Nitriansky samosprávny kraj ľudí v Šali nenechá len tak a hľadali sme spôsob, aby rodičia a deti nemuseli hľadať lekárskú starostlivosť v nemocniciach, v Nových Zámkoch alebo v Nitre. Riešením preto bude vznik novej detskej pohotovosti tu v našej šalianskej polikliniky, ktorá je pod gesciou Nitrianskeho samosprávneho kraja. Táto ambulancia bude otvorená denne počas týždňa od 16. do 20. a počas víkendov a sviatkov od 8. od rána do 20. hodiny večernej. Bol by som najradšej, keby sme už mohli túto ambulanciu otvoriť od zajtra, no vzhľadom na veľmi komplikovaný proces, s ktorým sa boríme už mesiace na Nitrianskom samosprávnom kraji. Potrebujeme ešte zhruba 1 mesiac, aby sme detskú pohotovosť tu v Šali mohli otvoriť už tento rok, už budúci mesiac v marci 2025. Aj toto svedčí o tom, a chcel by som sa z tohto miesta aj poďakovať poslancom Nitrianskeho samosprávneho kraja, ktorí stoja za mnou, že nikdy nebudeme nechávať našich obyvateľov v našom Nitrianskom kraji na pospas osudu, aj keď napríklad za tento proces nemôžeme my. Budeme hľadať naozaj spôsob, ako im pomôcť a nikdy nebudeme sedieť so založenými rukami. Preto mi dovoľte, aby som sa z tohto miesta poďakoval verejne všetkým zainteresovaným mojim kolegom na Nitrianskom samosprávnom kraji, takisto aj pánovi riaditeľovi polikliniky tu v Šali a jeho personálu, a všetkým ľuďom, ktorí nám pomohli tento proces zvrátiť a ďakujem za to, že tu dnes môžeme stať a takto oficiálne odovzdať toto miesto na účel, ktorý slúžilo predtým. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Toto je určite pozitívna správa nielen pre mesto, ale pre celý región. Ako pozitívne vnímajú to, že tá detská pohotovosť znovu bude obnovená. Teraz asi povie viac pán primátor, nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni. Ostáva len poďakovať všetkým tým, ktorí sa zaslúžili o to, aby sme tu dnes mohli stáť a tešiť sa na to, že bude obnovená služba, ktorú obyvateľia nielen nášho mesta a nášho okresu, ale dokonca oveľa širšieho okolia veľmi potrebujú. V septembri tu zanikla pohotovostná služba pre deti. A odtedy vlastne chcem veľmi pekne poďakovať za to, že s podporou Nitrianskeho samosprávneho kraja aj ministerstvo zdravotníctva prispeli k tomu, aby sa táto služba v nejakej podobe tu obnovila. Obnovuje sa ako služba Nitrianskeho samosprávneho kraja, ale vlastne povahou bude slúžiť rovnako, ako by slúžila štátna pohotovosť, ktorá bohužiaľ obnovená už nemohla byť. Veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí tomu pomohli, pánovi predsedovi Nitrianskeho samosprávneho kraja, krajskému lekárovi, zdravotnému úseku, a poslancom samozrejme, ktorí odsúhlasili prostriedky na toto. Ale chcem sa poďakovať aj všetkým lekárom za to, že trpezlivo s nami prekonávali všetky prekážky a chcem sa poďakovať aj ľuďom, ktorí verili v to, že aj zásluhou regionálnych politikov tento proces dospeje do zdárneho konca. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem pekne pánovi primátorovi. Na záver by som ešte tejto prvej časti poprosil pána profesora, hlavného lekára Nitrianskeho samosprávneho kraja, aby on tak z takého lekárskeho hľadiska popísal tú pripravenosť tej detskej ambulancie na pohotovosť, ktorá v marci vznikne. Nech sa páči, pán profesor. No, stačí po tých slovách, ktoré tu odozneli od pána župana, snáď povedať len to, že my veríme, ako za zdravotný odbor musím povedať, že to bude na prospech teda detí v tomto regióne a hlavne ich rodičov, ktorí možno boli čiastočne stresovaní tým, že museli dochádzať na pohotovosť do Nových Zámkov alebo do Nitry. Takže veríme, že od 1. marca zahájime
túto činnosť opätovne v Šali. Ďakujem pekne. Teraz je priestor pre vaše otázky. Pokiaľ nie sú, samozrejme, páni vám budú k dispozícii aj na individuálne rozhovory i hneď po skončení tohto krátkeho tlačového briefingu. Ďakujem pekne, že ste merali cestu do Šale a želám vám ešte pekný deň. Ďakujem.